Predvečer 1. mája sa po celom Slovensku už tradične stavajú po dedinách a mestách máje ako symboly víťazstva jary nad zimou. Pre slobodné dievčatá mal máj pred domom iný význam, pre poľnohospodárov mal zase iný. Aj v Žarnovici tradične na námestí v pondelok postavili dobrovoľní hasiči centrálny máj. Predvečer 1. mája sa vždy stavia centrálny máj tu v parku na ulici Andreja Sládkoviča a vždycky sa snažíme ten máj, alebo teda to postavenie mája, spríjemniť aj nejakým kultúrnym programom. Vystupovali detičky z Prvosienky, potom vystupoval folklórny súbor Kopanice a žienky z domáceho spevackého súboru Prameň. Zhruba v polovici programu prišiel ale dážď a folklórny súbor Kopanice už vystupoval v daždi skoro bez publika. A tak aj prameňáčky krátili svoj pripravený repertoár. Veď pre koho? O hodinu neskôr a 6 kilometrov vyššie pred obecným úradom Hodruši Hámroch za krásneho počasia stavali tamojší dobrovoľní hasiči svoj máj. Ako samotný máj strom väčšinou zabezpečujú naši hasiči. Neviem odkiaľ je, kde ho zohnali. Je vysoký asi 17 metrov. Videli ste ako zručne, ale dosť ťažko ho dostali hore. Ozdobovali ho deti úsmevu. A tešíme sa, že bude do júna u nás zdobiť tu na predobecným úradom naše priestranstvo. Celým májovým popoludním sprevádzali stavanie mája vystúpenia súborov Úsmev a Senior. Ale tým sa oslavy 1. mája v Hodruši nekončia. Mája staviame vždy v predvečer 1. mája, kedy býva na druhý deň 1. mája tradičné májové posedenie. Toho roku sme to trošku zmenili. Nazvali sme to prvomájové hodovanie, kde bude taká trošku zabíjačka, kde všetkých pozývame na zabíjačkové špeciality. A ten náš klasický prvomájový program, ktorý sme usporiadame 5. mája, to je v sobotu, kde všetkých tiež srdečne pozývam. Tam vystúpia deti z súboru Úsmev, Senior, deti základnej aj materskej školy a obnovil sa nám aj spevokol v Banskej Hodruši, čo sa tešíme a je to prínos pre našu obec. V tom istom čase postavili máj aj na Reviskom podzámčí, v Žarnovickej húte a večer aj na Lukavici. Tradične, jedine na Lukavici, vďaka miestnej predavačke, na máji visí aj fľaštička pre chlapov. A všade inde sa o veľkú fľaštičku pre chlapov postarala viceprimátorka mesta. Prvý máj sme postavili o 16. hodine v Žarnovici, ktorý mal výšku 13 metrov, stávali ho dobrovoľní hasiči. Veľmi rýchlo ho postavili. Samozrejme, tie úpravy potom ešte trvali trošku dlhšie, ale tento rok to bolo super rýchle. Ďalší maj sa stával v Revickom podzámči, ktorý mal výšku 17 metrov. Tam to majú tak, že vlastne už majú predpripravený, že vlastne len dokončievajú ten vrch akoby. Potom bola Žarnovická huta, ktorá mala 16 metrov. Klasicky, ako sa hovorí, že živý maj, že bol celý vlastne práve čerstvý, vyrúbaný z hora. A teraz sme vlastne v rímskej časti Lukavici, kde má 15 metrov. A tiež vlastne trochu bolo komplikácia s ostávaním, lebo máme tu na elektrické káble, telefónne káble, takže ale super postavili ho. Pri každom stavaní s pevom asistovali tradične prameňáčky a vždy niečím prispeli aj miestni poslanci. No a ako sa kde stavalo, ako rýchlo alebo s akými ťažkosťami, sa dozviete viac 19. a 20. mája z našej rubriky Nekomentované.